Na záver vám sem dám ešte jedno video, lebo ja som momentálne v Paname. Podarilo sa mi tu dohodnúť ešte nejaké to stretnutie a som strašne zmetený, lebo som na letisku, nemám tu vôbec označené ani lety, ktorými potom pôjdem, lebo tu budem cez 10 hodín v podstate. A čo ma tu zaujalo na tomto letisku je aj to, že v podstate obchody nemajú ceny, hej? Že v podstate ani jedlo, reštaurácie, nikde nevidím nejaké ceny. Tak už som našiel nejaké ceny. Potrebujem vidieť lety, ktoré odlietajú cca o 9. večer a končí to o 3. po obede, takže mám ešte asi čas. Chcel som si vybaviť nejakú internetovú SIM kartu z toho dôvodu, že by som rád v podstate niečo porobil aj na kompe a takisto mal internet. Wi-Fi je tu taká, že na hodinu je zadarmo a v podstate potom je nejaký platený program. Musím sa pozrieť, tuši tam boli nejaké $4 alebo niečo, ale samozrejme nepamätám si, ako tam boli dáta jedno s druhým. Takže aby ste vedeli, že v podstate ako pokiaľ sem dojdete na toto letisko, tak zadarmo nejaký internet mať nebudete, budete si musieť kúpiť. Ja som si ešte predtým kúpil internetovú SIM-ku práve z toho dôvodu, že som tak nejak rátal, že to takto bude. Na poschodí som našiel nejaké foodcourty, tak uvidíme, ako sa to bude cenovo tuto pohybovať za nejakú kávu alebo jedlo, ale vyzerá, že je to podobné. Akože úprimne som to od Panamy až tak nečakal. Niečo ako kopia Burger Kingu, toto za mnou a klasický burger tam stal $18. Prvá zastávka je táto kaviareň hore. Za $5, $5,5 som si objednal ľadové latte. Dostal som kávu a k tomu sa viaže ešte jeden príbeh. Sadol som si takto bokom, dám si najskôr kávu z toho jedla, čo tu je, nič ma nezaujalo. Mám letiskový salónik v podstate zadarmo k svojej Crypto.com karte. Ale je tam limit na 3 hodiny, väčšinou to chodím tak na 5 hodín, ale kebyže tam idem na 10-11 hodín a plus ešte si stretnutia jedno s druhým, že idem tam a naspäť, tak by to nebolo ideálne, takže asi by som si to neobkecal, takže tam pôjdem až neskôr a uvidíme, lebo aj s tou kartou som mal teraz taký menší problém, takže uvidíme, či to vôbec bude možné. A každopádne, čo sa týka jedla, čo som pozeral, tak aj videl som tú pizzu za nejakých $11, ale to bola také, že margarita jedno s druhým. Potom tu bol nejaký burger, sendviče, je to celé opustené, úplne nechcem riskovať nejaké črevné potiaže alebo niečo, čiže z toho dôvodu som sa rozhodol, že si dám iba kávu. No a k tej káve, hej, ešte jedna taká akože zaujímavá story, lebo dal mi kávu a to vyzeralo ako čisté mlieko, vôbec to nemalo nejakú farbu a mal som pocit, že ani tú kávu nespravila cez ten stroj, že iba niečo, čo tam mala odkvapkané, tak mi tam naliala s mliekom. Tak som ju slušne poprosil, že to vyzerá ako čisté mlieko a že teda ako som myslel, že si dávam kávu. A ona povedala, že no, že to je vlastne latte, že tam ide akože menej kávy a že do kapučína ide viac kávy. Aha, tak som jej ukázal Juan Valdez v Paraguaji, akú kávu som si dával a ako to malo farbu na fotke a dal mi tam shot kávy, takže ešte som ju neochutnal, som zvedavý. Čo som chcel len povedať, taký nejaký recap, lebo prekvapilo ma to, som tu absolútne bez toho, že by som plánoval, že sem pôjdem a som tu absolútne naslepo, čiže reálne som zvedavý, čo ma čaká a takisto ako poriešim ten internet a jedno s druhým. Ochutnal som už tú kávu a reálne druhýkrát by som si ju nedal, hej. Čiže pokiaľ uvidíte to miesto, tak neviem, možno si dám ďalšiu kávu, lebo chuťovo je to fakt taká voda s mliekom. Tá káva tam proste není. Čiže keď sem pôjdete, tak asi sa vyhnite tejto kaviarni s tým, že vlastne možno si pozriem dole, som videl nejakú sieť kaviarní, ale už je ďaleko odo mňa, tak som sa tam nechcel vrácať, ale možno sa tam vrátim, lebo to vyzeralo ako nejaká veľká pekná franšíza. Terminál 1, teraz idem postupne k terminálu 2, nakoľko neviem, z ktorého terminálu budem večer letieť, tak aspoň mám časy toto celé popozerať, neviem, čo si vybrať. Tak zatiaľ z toho, čo som videl, tak tu majú v podstate takú tú klasiku, hej, empanády, potom tu majú nejaké mučné veci, nejaké pekárenské, ktoré neviem ako sa nazývajú a potom štandard, že máte nejaké, čo ja viem, bagety, ktoré sú naplnené, burgere, smažené kuracie, hej, niečo na styl KFCčka, tak. Išiel som pred chvíľou okolo Starbucksu, mali tam v podstate 2-3 stoly, ktoré boli obsadené, s tým, že potom tu je tzv. Pop Ice, alebo ako sa to volá, to je niečo ako to KFCčko. Panama je jedna z asi najviac crypto-friendly krajín v okolí. Taká zaujímavá vec je práve to, že ten terminál 2 je oveľa prázdnejší, ale aj modernejší a
čo pozerám fakt aj cenovo, aj ponukou, je to tu oveľa zaujímavejšie. Ktorý je tuto hore na Terminále 2, je oveľa čistejší. Hej, v podstate reštaurácie sú tu také isté, takže tam nejaký rozdiel není. Ukážem vám ešte jednu zaujímavú knižku, ktorú som začal čítať v Asuncione. A zaujalo ma na tom, že tam má predslov práve Tim Ferriss. No a ako to dopadlo s mojím jedlom, tak nakoniec som sa nechal tuto v tých food courtoch zlákať takto tou pizzou. Keď mi expiroval internet, tak vám aspoň poviem, cena za hodinu je $4 a cena za deň za jedno zariadenie je až $16. Hej, ale pozeral som, že niektoré reštaurácie by tu teoreticky mali mať zadarmo pripojenie k Wi-Fi a úprimne mám pocit, že neviem, uvidím, možno to využijem, možno ne. Lebo mám ešte aj tú SIM-ku a za $20 si viem kúpiť SIM-ku s neobmedzením, čo by ma nelimitovala tá Wi-Fi, takže už tých $5 alebo $5 ten rozdiel si myslím, že je medzi tým jedno. Ešte som nakoniec išiel do Starbucksu, že si kúpim kávu, aby som si dobil telefón a pripojenie to spravil na notebooku. No a elektrické zástrčky tu nefungujú, sú tu v podstate 3 stoliky a 2 zástrčky, ani jedna z nich nefunguje. Každopádne, keď nič iné, tak si aspoň travím chuť tejto kávy, hej, aby si mali prehľad, tak $5,5 tu stojí stredná káva. Našiel som ešte takú peknú mapku, akurát tu chodia ľudia, takže to odzoomujem. To vyzerá Terminál 1, no a potom tuto je prechod do toho Terminálu 2, kde som bol. Za mňa ten Terminál 2 je oveľa modernejší, krajší. No a čo som pozeral, tak asi na Terminál 1 poletím jasne. Keď sa otočím z tej mapky, tak to je výhľad. Toto je Terminál 1. Ja som teraz v strede medzi tým a toto je potom Terminál 2. Z môjho notebooku prostredníctvom USB nabíjačky, lebo ani v tom Starbuckse neboli zapojené v podstate tie plugy. A na web stránke som našiel, že by tu mali byť niekde ako keby pripojky na elektrínu so sedením. Takže idem sa popozerať, že či ich vôbec nájdem alebo nie. Našiel som tu takéto nabíjacie stanice, akurát v podstate budem potrebovať redukciu, ktorú vždy so sebou nosím a nechcem kričať, lebo tu ľudia spia pri tom. Tieto nabíjacie stanice nájdete pri termináloch 136 a 137. Zobrazil sa mi na obrázovke LED, v podstate pôjdem tam odkiaľ, kde som si nabíjal telefón, ale pozeral som letiskové salóniky tu a na Terminále 2 sú lepšie, dokonca do jedného môžem ísť na 5 hodín namiesto na 3 a na Terminále 1 nejsú v letiskovom salóniku vôbec sprchy, ale v Terminálu 2, čo sú tie letiskové salóniky, tam sú. Čiže idem sa pozrieť na ne. A zapol som si časováč, aby som vedel, ako dlho je to od toho pôvodného gateu, aby som vedel, kedy sa z toho salóniku mám vyhnúť. Vyzerá to tak, že vlastne tento salónik je, tu je že 204, tak tu je ten bitcoinomát a ide sa na 3. poschodie práve eskalátormi. Nakoniec som to musel obísť, lebo to bol druhý eskalátor a za mnou je tá lounge. Som zvedavý, či to pôjde, lebo tú kartu už mám asi neaktívnu. Rýchlejší v živote, takže to bolo úplne bez problémov, super a rýchle. Ideme sa pozrieť, ako vyzerá teda ten letiskový salónik Opaku. Pri vstupe sa to tu takto rozdvojuje a v podstate sú tu takéto nápovedy, hej, je tu plus minus nejaké sedenie. Prebehnem v rýchlosti, aby som nenatáčal ľudí. Tuto je asi káva. A je tu veľmi veľa sedenia. Som zvedavý, či nájdem potom aj tie sprchy. Toto je bar. Toto je celku veľké. Možno takto aj odzoomovať. To je klasické sytené nápoje, kávy. Dáme si kávu a uvidíme, čo tu majú na jedlo. Nejaké kuracie nudle. Sa nám, že moc to teda akože toho neostalo. Hej.
Takže akože v podstate tu majú nejaké nudle s cestovinami a to je asi všetko. Tak som zvedavý, či niečo pridajú alebo nie. A tuto asi budú vzadu niekde toalety, s tým, že za mnou bola kľudová miestnosť. Hej, tu sú toalety a sprchy. Tu je normálne spálňa, takže tam možno sa pôjdem asi tiež nejako natiahnuť. Je to tu v celku veľké, ja si idem na najprv kávu, niečo na jedlo, no a potom sa pokúsim dostať nejako do sprchy a možno si ešte aj na chvíľu ľahnem, aj keď sa tomu budem vyhýbať z toho dôvodu, aby som potom mohol spať, hlavne v tom lete. S panami mi to letí 9,55 zo 135. Celé je to vlastne vďaka tomu, že pred rokmi, keď začínal tento projekt, tak sme investovali do Crypto.com a ja mám túto Jade Green kartu, ktorá mi dáva práve tieto salóniky zadarmo. S tým, že som si teda zobral tie kuracie nudle, čo tam boli, spravil som si takto ľadovú kávu a nejakú vodu. Toalety som vám nenatáčal, každopádne sprcha sa tu dáva na takýto disk a jakmile budem na rade, tak to zavibruje, že vraj sú traja ľudia predo mnou. Tak uvidíme. Mám približne 15 minút a ja šepkám, aby nebolo vonku počuť, že natáčam, ale chcem vám ukázať, ako to vyzerá. Hej, je to takáto toaleta s kúpeľňou, môžete sa tu osprchovať, je tu šampón, všetko. Sprchu, aby som to stihol. Toto je proste tá vec, prečo sa ten letiskový salónik sakra oplatí. Letiskový salónik máme za sebou, ja idem pomaly ku gateu a pôjdem letieť. Teda akože som dosť unavený, lebo posledné 2 dní som spal 5 hodín v noci a v podstate som stával o 2 ráno paraguajského času s tým, že som letel do Panamy 6 hodín a tu som bol nejakých 11 hodín celkovo a teraz ma čaká 13 hodinový let a potom 2 hodiny na letisku s tým, že ďalšie 3 hodiny letu, takže akože úplne najviac brutálny zážitok z tohto, som zvedavý, ako to zvládnem. Ešte je tu jedna taká zaujímavá vec, že v podstate ako je tuto gate, tak tu sú security checky na kontrolu batožiny a v podstate akože reálne tam ľudia čakajú na let, ktorým idem aj ja za asi 1,5 hodiny a tam nejsú toalety. Nedá sa tam kúpiť voda, vodu vám pri tom security checku vyhodia, hej, takže akože je to ako úplne zvláštne, ja tam nepôjdem, dokiaľ nebudú tých ľudí púšťať von, aby som bol vonku, vypijem si vodu, odskočím si aj jedno s druhým, ale toto im príde ako strašne nepremyslená vec. Z posledných menili mi kompletne boarding passy, zmenili mi sedadlá, za ktoré som zaplatil. Nakoniec sa mi podarilo dohodnúť sa s letuškou, že ma presedí teda na podobné sedadlo, ako som mal, takže akože super, no. Aspoň sa to tak nejak dalo dokopy, lebo si neviem predstaviť, že by som sedel na stredovom sedadle teraz ďalších 13 hodín letu.